Východiskovým bodom pre lepší život je naše vnútorné nastavenie. V našom živote nejde iba len o myšlienky, ale hlavne o pocity. Venovanie pozornosti svojim pocitom a ich spracovanie ti môže pomôcť vo všetkých oblastiach. Či už ide o medziľudské vzťahy, prácu, peniaze, zdravie alebo život ako taký. Začnime tým, aký je zmysel života. Podľa mňa sme tu preto, aby sme si život užívali a nemyslím tým iba víkendové žúrky, vyvaľovanie sa na pláži či nejaké materiálne potreby. Toto všetko je legitímna a príjemná súčasť života. Teraz však myslím užívanie si dennodennej pohody, radosti, nadšenia zo života, lásky k sebe a k ostatným. Dôvod, prečo sme tu, je ten, že každý z nás prispieva k rozvoju existencie vo fyzickej forme. No a deje sa to práve cez naše túžby, sny, to, čo chceme dosiahnuť. A len vďaka tomu nebývame stále v jaskyniach. Každý máme slobodnú vôľu v tom, čo si myslíme a cítime. Avšak je tu jedno ale. To, čo si myslíme a cítime vo fyzickej forme, sa v nás formuje od narodenia. Tieto naše názory si vytvárame od nášho detstva, kedy náš mozog fungoval zväčša na iných vlnových dĺžkach, ako je to teraz. Teta vlny, ktoré prevládajú vo veku 3 až 6 rokov, umožňujú nasávať všetko z okolia. Ako deti sa teda učíme žiť podľa toho, čo vidíme okolo seba. Čo nám kto povie, ako sa k nám kto chová, ale aj vzájomné interakcie medzi ľuďmi z nášho okolia. Niektoré názory sú nám prospešné a inak práve naopak, škodia nám. Tieto vzorce myslenia si zaužívame aj napriek tomu, že v danom momente sme ich jasne vnímali ako protichodné. Nestotožňovali sme sa s nimi. Prijali sme ich, pretože prišli od vyššej autority, napríklad rodiča, učiteľov alebo starších ľudí. Vplývali na nás väčšou silou, aj keď sme si uvedomovali, že nám nedávajú zmysel. Je to na nás, či si zvolíme cestu spokojnosti, alebo naopak budeme si život komplikovať. A nikto nemôže povedať, čo je správne a čo nie, pretože každý z nás prežíva svoj život unikátne. Nie sme tu preto, aby sme trpeli, strachovali sa, či boli kritizovaní. Práve naopak. Vnútorne cítime, že chceme byť milovaní, zažívať hojnosť, blaženosť a mier. A podľa našich vnútorných presvedčení a predpokladov sa pozeráme na náš zmysel života. Názory, presvedčenia a predpoklady sú myšlienky. A tie sú buď pozitívne, alebo negatívne. Ku každej myšlienke môžeme cítiť nejaký pocit. Pocity si rozdeľujeme tiež na pozitívne a negatívne. Pocity dávajú myšlienkám energiu. Táto sila sa následne prejavuje v našich rozhodnutiach a činoch. Pozitívne pocity majú pozitívnu energiu a negatívne pocity majú negatívnu energiu. K pozitívnej myšlienke môžeme pociťovať pozitívny, ale aj negatívny pocit. V jednom okamihu vieme pociťovať iba jeden pocit. Táto myšlienka je celkom podstatná, takže to zopakujem. Tu a teraz môžeš cítiť iba jeden pocit. A ten chceš identifikovať. Prečo tak záleží na tých pocitoch? Väčšinou venujeme pozornosť iba myšlienkam. Možno ti aj hneď napadá, veď ja rozmýšľam pozitívne, tak prečo sa nemám lepšie? A trik je práve v tom, aký pocit cítiš k danej pozitívnej myšlienke. Pretože k pozitívnej myšlienke môžeš pociťovať aj negatívny pocit. Preto druhý krok je všímanie si svojich pocitov. Venuj pozornosť tomu, ako sa cítiš. Pocit to nie je myšlienka. Uvediem teraz príklad. Myšlienka je napríklad: chcem byť finančne zabezpečená. Pocit je to, čo sa vynorí pri tomto vyhlásení. A môže sa vynoriť napríklad optimizmus, pocit sily, nádej, alebo skôr frustrácia či pesimizmus, možno vyčerpanosť alebo strach, že byť finančne zabezpečená je niekde úplne že sci-fi.
No a škála týchto pocitov je veľká a v jednom momente teda vieme pociťovať iba jeden pocit. Toto je fakt dôležité. A podstatné je, aký pocit v nás prevláda. Tento prevládajúci pocit označme ako východiskový bod. Je to ten, ktorý v podstate vytvára v nás prevládajúcu energiu. A táto prevládajúca energia je východiskovou pozíciou pre ďalšie myšlienky, nápady, stretnutia, činnosti, proste naše konanie. Preto podľa prevládajúceho vnútorného nastavenia sa odvíjajú ďalšie udalosti. Z mojich osobných pozorovaní, jednak u seba, ale aj v mojom okolí, vychádza, že máme vo zvyku potláčať svoje pocity. A to z dôvodu nášho racionálneho správania. Čiže takého správania, pri ktorom potláčame vlastnú osobu a uprednostňujeme iných. No a robíme tak buď z dôvodu nízkeho sebavedomia, nedostatočnej sebalásky, sebahodnoty, chýbajúcej sebaúcty, alebo z dôvodu, aby sme proste boli ohľaduplní k ostatným. Vzorce správania, ktoré sme nadobudli ako deti, nám môžu škodiť, napriek tomu, že sú spoločensky prospešné. Tieto vzorce totiž často ignorujú najväčšiu podstatu existencie tu na Zemi. A to je naše individuálne bytie. Každý žijeme sám za seba. Slobodne rozmýšľame a cítime. Teda chceli by sme slobodne myslieť a cítiť sa. Najdôležitejšou osobou v tvojom živote si ty, nikto iný. Nie sú to tvoje deti, manžel, kamarát, rodičia a susedka už vôbec nie. Dokonca ani nový partner či partnerka v tvojom práve ideálnom stave zaľúbenosti nie je dôležitejší ako ty. A vieš prečo? Pretože keď tu nebudeš, všetci títo ľudia budú pokračovať ďalej v ich fyzickom byti podľa ich vzorcov správania. Dôvod, prečo nevnímame seba ako najdôležitejšiu osobu, je jednoduchý. Chýba nám sebeckosť, respektíve mali sme ju od detstva potláčanú. Spoločnosť si zaužívala, že sebeckosť je zlá. Osobne si myslím, že len preto, lebo nepoužívame bezpodmienečnosť v rámci výchovy. Čo znamená sebeckosť z môjho pohľadu? Sebeckosť znamená, že moje pocity sú na prvom mieste. To znamená, že myslím a cítim sa tak, aby to vo mne vyvolávalo pozitívne pocity. Pretože to je môj zmysel života. Užívať si život v tej láske. Konám tak, aby som sa cítila dobre. No a toto sa prečí s tým, že keď svojim konaním dosiahnem neželaný výsledok, mám sa hanbiť, cítiť vinu, pikať alebo trpieť. Často máme zaužívaný vzorec, že sme leniví. A toto sa prieči sebaláske. Prieči sa to zmyslu nášho života, o ktorom som hovorila na začiatku. Zmyslom je užívať si radosť a lásku k sebe samému každý deň. Poďme teraz skúsiť nájsť to, kde sa nachádzaš ty, aby si vedela, aké máš možnosti mať sa lepšie už dnes. Správme si teraz cvičenie. A výsledok, bez ohľadu na to, aký bude, ti pomôže prijať sa, spracovať tento stav a ísť za tým, čo chceš. Postav sa pred zrkadlo a povedz si, mám sa rada. Aké pocity to v tebe vyvoláva? Príjemné, nepríjemné, zmiešané? Poďme teraz k tomu prípadu, že sa cítiš nepríjemne. Ujasníme si, že je prirodzené pociťovať tak pozitívne, ako aj negatívne pocity. Práve preto sa pozeraj aj na nepríjemný výsledok s porozumením. Skúsim vysvetliť, prečo sa cítiš nepríjemne, tak aby to prinieslo nejaké ujasnenie, že čo za tým stojí. Samozrejme, že ťa nepoznám, tak neviem presnú príčinu, ale sú isté spoločné znaky a možno to bude sedieť aj u teba. Práve tie nepríjemné pocity, ktoré vnímaš, sú dôkazom toho, že máš protichodný vnútorný stav. To znamená, že tvoja väčšia časť vedomia žije v nepodmienenej sebaláske a časť vedomia, ktorá je viac zameraná na fyzické bytie,
prijala názory a presvedčenia z tvojho okolia, ktoré sa nezhodujú s touto nepodmienenou láskou. To znamená, že nehodnosť sebalásky vychádza napríklad z kritiky, z ponižovania, ktoré si buď zažívala v detstve, možno stále prežívaš. A vlastne seba si natrénovala na takýto postoj k sebe samej. Že sa kritizuješ, ponižuješ, proste dávaš sa dole. Právo na sebalásku si dávaš iba ty. Neexistuje nikto, kto by mal vyššie právo ako ty sama. Ani tvoji rodičia. Ale práve rodičia sú tí, ktorí dali základ tomu, ako sa na seba teraz pozeráš. A pritom, ako to hovorím, pociťujem bezpodmienečný prístup k ním v zmysle, že ani oni sami si nezvedomili ich právo na sebalásku. A prenáša sa to z generácie na generáciu. Nemusíš im teraz volať a vynadať im, že sa nemáš rada. To nepomôže. No a čo môže teraz pomôcť? Prijať, že máš právo cítiť negatívny pocit tu a teraz aj k sebe samej, keď sa pozeráš do zrkadla. Pomôže, keď si dáš povolenie cítiť hnev, hoc aj na rodičov, partnera, deti, na udalosti v živote. Pociťovať negatívne pocity ako hnev, strach, smútok je prirodzené. Ak chceš si zlepšiť život, tak práve cez povolenie pocítiť alebo prežiť tieto negatívne pocity ti následne príde ako prirodzený ďalší krok neostávať v týchto pocitoch, ale hľadať stále o niečo lepší pocit. Je lepšie cítiť hnev ako depresiu. Z hnevu sa dostaneš do sklamania, potom do frustrácie a nakoniec s pravidelným praktizovaním povolenia mať sa rada za každých okolností príde vnútorný kľud. Nájdeš si spôsob, ako ti to začne dávať celý zmysel. Je to taká skladačka. A skúsme si popísať, čo to je teda nepodmienená sebaláska. Sebaláska je mať sa rada bez ohľadu na to, čo si myslím, ako sa cítim, čo konám a čo hovorím. Sebaláska je nepodmienená láska. Mám sa rada, keď dosahujem požadované výsledky, ale aj keď sa mi v tom nedarí. Nemám žiadne podmienky preto, aby som sa mala rada. A mám sa rada, lebo je to dobrý pocit. Nepotrebujem podmienky na to mať sa rada. Môžeš postupne prijať, že je tu možnosť, aby si dovolila cítiť k sebe takúto nepodmienenú lásku. Možno to nepôjde i hneď teraz, ale aj keď nevieš presne, ako sa to udeje, môžeš mať tú vidinu, že je tam tá cesta. Pretože aj logicky to dáva zmysel, že je nám, i že to vychádza z nás, mať sa rád, rada, bez dôvodu. Tvoja cesta k sebeláske je jedinečná, je správna, pretože vždy robíš, čo najlepšie vieš, až pokým nenájdeš lepší spôsob, ako situáciu vyriešiť. Kritika je najväčší zabíjak sebalásky, pretože keď nedosiahnem požadovaný výsledok, viem to aj ja sama v tom momente, že ten výsledok chcem mať iný. Nepotrebujem počuť názor iných. Ja sama viem, že niečo mám urobiť inak, že niečo si mám ujasniť, aby som dosiahla požadovaný výsledok, že musím niečo zmeniť, niečo sa naučiť. Je to predsa ten vývoj, ten životný rozvoj, čo je zmysel nášho života, tá expanzia. To, čo chcem dosiahnuť ja, sa nemusí zhodovať s tým, čo chcú dosiahnuť iní. A slova neučia. To, čo tu vlastne teraz hovorím, môžeš nejak navnímať, môžeš si to uložiť do svojho vedomia. Môžeš prijať ten fakt, že skutočne môžeš cítiť lásku k sebe samej len preto, že je to dobrý pocit, že nepotrebuješ schválenie od druhých. Podstatné je, že to nejak spracuješ na pocitovej úrovni.
že sa to proste dostane hlbšie a hlbšie do tvojho vedomia. Takže si zopakujme. Si najdôležitejšia osoba vo svojom živote. Cesta, ako sa mať lepšie, je cez nepodmienenú lásku k sebe. Tvoje pocity majú širokú škálu od pozitívnych až po negatívne a majú svoj navigačný zmysel. Je prirodzené prežiť negatívny pocit, učíš sa ho postupne spracovať a zanechať. Je dobré cítiť sa dobre. Máš sa rada tu a teraz, bez ohľadu na to, čo robíš a aké výsledky dosahuješ. Existujú rôzne techniky, ako si pomáhať v budovaní sebalásky. Napíš mi do komentára, či je táto téma nejak zaujímavá pre teba, či chceš vedieť niečo viac. No v prípade, že sa cítiš príjemne pri tom, ako sa pozeráš do zrkadla a hovoríš si mám sa rada, tak si over, že či je to vlastne kvôli dnešným príjemným okolnostiam, že proste dnes bol fajn deň a teda je prirodzené, že sa cítiš dobre, alebo to máš bezpodmienečne dané. Čiže máš sa rada preto, lebo je dobré mať sa rada. Bonusový tip na záver. Často sa stáva, že človek, ktorý si nedáva povolenie na sebalásku, čiže ktorý vlastne žije v tej sebakritike, dávaní sa dole, proste necíti tú sebaúctu a sebahodnotu, žije v nastavení, že jediný spôsob, ako dostať lásku, je prijať tú lásku z okolia. Či už od partnera, svojich detí, rodiny alebo pracovného prostredia. Čiže v podstate takýto človek žije v nastavení, že musí mať niekoho vo svojom okolí, ktorý mu povie, že mám ťa rád a bude mu vlastne prejavovať lásku a to bude taký východiskový bod, že môžem sa mať rada, lebo veď mi to hovorí moje okolie. Takéto čakanie na lásku zvonku robí z človeka iba pozorovateľa, ktorého spokojný život je závislý od iných. A na tom sa ťažko buduje lepší život.